Nič nie je cenejšie ako zdravie. Potvrdiť to môžu najmä ľudia, ktorí trpeli alebo trpia ochoreniami, ktoré vo veľkej miere ovplyvňujú ich život. Ako sa správne stravovať a ako sa starať o svoje zdravie, poznajú členovia zväzu postihnutých civilizačnými chorobami, ktorí sa stretli v piatok 13. oktobra v tanečnej sále Domu kultúry pri príležitosti troch podujatí: Dňa zdravého srdca, zdravej výživy a Dňa dobrovoľníkov. Členovia tu prezentovali svoje ručné práce, ktoré vyrobili v rámci klubovej činnosti v dennom centre, a šikovné kuchárky a kuchári sa postarali o plný stôl dobrého jedla. Išlo teda viac menej o neformálne stretnutie. Nakoľko sú naši členovia už presýtení týma besedami o zdravej výživy, ako zdravo žiť, ja si myslím, že už je toho veľa a treba to tak trošičku brať takým voľným, a hlavne, aby boli spolu, lebo aj duša potrebuje sa naplniť radosťou, nielen prednášky a zakazovanie. Aktuálne má zväz postihnutých civilizačnými chorobami v Senici viac ako 360 členov. Okrem dospelých majú registrované aj deti. Máme tam 27 detí, z toho sú už aj také vekové nad 15 rokov, ale sú aktívne, chodia na naše akcie, na športové hry a zapájajú sa. Členovia zväzu vyvíjajú aktívnu činnosť a vždy sa radi stretnú, či už na rôznych diskusiách alebo výletoch po okolí, ale radi spoznávajú aj vzdialenejšie kúty Slovenska.